sa veľmi dobrý, rýchly hokej s akciami na obidvoch stranách. Tvrdý, Trenčín, kanonier Jan Pardavi sa natlačil pred brankára Christiana Kinasta. Pomedzi jeho chrániče dáva druhý gól. Je to výborné. Trenčín vedie v 6. minúte a 26. sekunde 2-0 zásluhou Jana Pardavého pri hre 4-4. Jan Pardavi práve vo svojom druhom stretnutí v Európskej hokejovej lige, ako Stano Štefánik spomínal, v Emerline chýbal pre chorobu, ale má už na svojom konte 2 góly a aj tú jednu dnešnú asistenciu. Správny kapitán Gua. A možno očakávať, že dôraz, ktorý je aj tak veľký, na strane nemeckého tímu sa teraz ešte zvýši, pretože Nemcom nikdy nezostáva.